Ja ako učiteľka telesnej výchovy tak podporujem predovšetkým šport. Aj v centre vlastne máme 50% detí zapojených vlastne v telovýchovných, dá sa povedať, záujmových krúžkov. No a čo sa týka najväčšieho zoskupenia detí, tak je to futbal. Spolupracujeme s telovýchovnou jednotou Detva. No a veľmi sa nám rozbehol florbal. Máme takisto vlastne 3 záujmové útvary. Pritiahli sme tento rok aj dievčatá. Musím poďakovať hlavne vedúcemu pánovi Ciglanovi, ktorý vedie tieto krúžky a je vlastne super. A má tá florbalová liga aj futbalová tú následovníkov. To znamená cez doraz, juniorku a vlastne sú zriadené už aj 2 týmy florbalové. Takže myslím, že ten futbal a ten florbal akože tu má také dobré meno. My sa snažíme vlastne tú krúžkovú činnosť zabezpečiť vo všetkých takých rôznych aktivitách, či je to nielen športové aktivity, ale je to aj tvorivá činnosť remeselnícka. Dokonca sme teraz začali tento rok s projektom odborného vzdelávania detí, pretože vieme, ako je to na odborných školách. Všetci chcú byť manažéri alebo športovci, takže my sme vlastne aj tento projekt vymysleli. No a čo sa týka športov, je tu v Detve strašne veľa, takže ja si myslím, že deti majú možnosť od florbalu, futbal, gymnastiku, hádzanú vybrať si. Dvere majú otvorené, takže v septembri znovu začíname a majú možnosť prihlásiť sa do rôznorodých záujmových krúžkov a poobednejší čas môžu zmysluplne využiť. Veľmi ma vlastne oslovilo vaše občianske teda združenie, ktorému som veľmi vďačná, pretože nám prispeli hlavne materiálne, na ktoré vlastne ako Centra voľného času v súčasnosti nemáme žiadne finančné teda prostriedky, takže ja chcem touto formou vlastne poďakovať občianskému združeniu Zober loptu, nie drogu, že nám prispelo či už loptami alebo krásnymi teda dresmi, z ktorých sa deti veľmi akože potešili, pretože vlastne čo sa týka ostatných súťaží, deti si odnesú diplom a poďakovania, to je všetko. Takže tieto maličké deti vlastne každý, aj maličký darček poteší.